Verejnosť je pobúrená tým, kto dostal ministerstvo kultúry, respektíve ministerstvo pôdohospodárstva. V jednom aj druhom prípade vznikajú petície. V pôdohospodárstve sa aktivovali všetky mimovládky, ktoré sú nacucnuté na štátny rozpočet, čoho výsledkom je aj návšteva NAKA u Rudolfa Huliaka. V kultúre to je banda umelcov, ktorí kričia, že len nie taraba bez akéhokoľvek dôvodu, len pretože oni chcú. Tu je vidieť ten správny posun, pretože ako sa hovorí, z kôň najviac kope. Viac už to má štaraba. Natáčanie filmu Svina nie je kultúra, rovnako ako financovanie dúhových festivalov z rozpočtu štátneho fondu podpory umenia. Podpora umelcov, ktorí hlavnú agendu majú nadávať na Slovensko, ktorí sa smejú z našich tradícií, z našej identity a myslia si, že budú určovať, komu oni dajú pečiatku kvality, je veľký omyl. Som rád, že Slovenská národná strana dostalo ministerstvo kultúry a ak slniečka pôjdu kvôli tomu do štrajku. Aspoň ušetríme peniaze a pošleme ich na maticu Slovensku, ktorá nemá ani na kúrenie. Nikto tu pred Hricovou a spoločnosť cúvať nebude.